Ahojte, som rád, že sa opäť tu stretávame pri mojom videu. Chcel by som poblahoželať k novému roku všetko len to najlepšie, veľa lásky, šťastia, zdravia, božieho požehnania, dobrých hitov, nech sa Pokémoni klaňajú. Dobre, čo si dneska teda otvoríme? Je tu toho požehnanie, takže všetko, čo vidíte vo videu. Tadá! Začnem tou najväčšou krabicou a tou je Dragapult Prime Collection. Výborne. Moja najobľúbenejšia edícia zo Celebration som vlastne začínal. Takže veľmi rád si ju zase otvorím. Tento box som už asi otváral 3-krát alebo 4-krát. Ale stále je so mnou. No. Krása, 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 kojník, jumbo kartisko. Ideme to pozrieť. Kvalitne zabalené. Áno, ešte by som nezabudol. Čiže Dragapult, jumbo karta, OK. Máme tu A4-kový albumček na karty. Som aj zabudol, že to tu je v tomto balení, OK. Tunak je samozrejme nejaký popisek tomu, čo tá kartička umí a vie. Toto dáme preč. Poďme si toto ešte povyberať. Koiny necháme tak, čiže je tu ešte tento promo karta Dragapulta. Nádhera. No a tri boostre. Raz, dva, tri. Tri boostre. No, takže toto si tu ešte takto vystavíme. Nech máme Squirtla. Nemáme Squirtla po ruke. Ideme na, najskôr na Vivid Voltage Booster. Vivid Voltage, to som už pekne dlho neotváral. Takže máme tu psychickú energiu. Ferrothorn. Gogot, je to tu, konečne mám druhého Gogota. Super, toho som už dobre dlho nevidel. Dedene, Drillbur. Ošavot, pekný artwork, OK, Duskul, Ferocid, Tynamo, a pozorná karta, Graplocked, non-holografický. Takže, prvý booster, Vivid Voltage, máme za sebou, ideme teraz na tieto malinké boostriky. Jo, som aj zabudol, jak som to otváral zase vtedy, už som mal na to taký grip, aby to išlo veľmi rýchlo, no nevadí. Jaj. Že máme tu Zekroma, Dialga, yes, pekný hit, super, mám teraz druhého, Blastoise sa mám dvakrát, teraz konečne mi skočil Venusaur do ruky, výborne, pekný hit, super, no a posledná karta, je tu Solgaleo, toto je brutálsky hit pre doplnenie zbierky, výborne. Už len toho Charizarda dostať. Ideme na ďalší boostrík zo Celebration. Dneska tu máme také viac boostrov, teda myslím, že z viacero edícií, z viacero sérií. Takže to bude také trošku zaujímavejšie. Minimálne teda pre mňa. Poďme pozrieť na tieto karty zo Celebration. Yveltal, Xerneas, Ho-Oh a Surfing Pikachu VMAXový. Dobre, pekná kartička, veľmi krásny artwork, blízka sa a to je to, čo my potrebujeme. Tieto 2-4 peky si nechám na potom, ideme teda do toho Pin Collection, Pokémon Go Squirtle. Počkaj, to by som si mohol nejako... nejako takto. Pokémon Go teda nebola nejaká edícia, že Squirtle promokarta. Nebola nejaká taká edícia, ktorá ma nejako zaujala. Akože... PIN! Akože mala dobrý pull rate, padajú z nej pekné karty, to musím uznať. No... neviem. Nebol toto dúšok mojej kávy. OK, poďme od toho. Akože Pokémon GO som hrával, mám z toho aj krásne spomienky. Ale... toto, že by ma nejako zaujalo, to nemôžem povedať. No dobre,
Energy. Áno, však jak ináč. Kamerupt. Blanch. Ivysaur. Bidoof. Ináč, no, reverse ho treba pozerať, že či tam náhodou není Ditto. Pravdu máš, synak, pravdu máš. Meltan. A Venusaur, okej. Okay. Ty kokso, ten je jaký uhnutý. Nádhera. Vedia to dobre rezať. Majú tom svoje praktiky, ako dokaziť kartičky. No a Snorlaxa. A super, tento Snorlax mi chýba, takže akurát mám do zbierky. Chýbajú mi už len 3 kartičky. Toto ma teda potešilo. Super. Poďme ďalej. Chýba mi ešte Zapdos a niečo. Neviem teraz, čo mi už chýba, to si už nepamätám. Ale viem, že ešte jedna karta mi chýba. Budem sa potom musieť na to pozrieť. Metalurgická energia, Lur Modul, Pupitar, Chansey, Charmander, Ivica, Numel, Raticate, Tranquil. Je to možné? A je možné aj to, že je zase takto naprd orezaný? Akože ľudia... Ty kakas, no dobre. No a posledná karta. Mewtwoečkovi. Dobre. Takže máme hitík. Druhý hitík. Super. Teda tretí vlastne, ak tak pozerám teraz na tie kartičky bokom. No. Ideme do tohto posledného Pokémon GO boostru. 4 karty, hopa. Vata Energy, Ariados, Charmeleon, Pupitar, Bidoof, Wimpod, Bidoof, Magikapor, Meltan, je tu Chansey a posledná karta. Krása, Melmetal Vmaxový. No, novoročná otváračka, docela akože slušná. Pekne sa mi to tu blízka. Je aj čo ukazovať. Parada. Poďme na tieto teda dva boostre. Dáme si najskôr Lost Origin DOS. No, neviem, tieto ináč majú veľmi zaujímavé obaly. Tieto Lost Originy, taký zaujímavý, veľmi zaujímavý plast. Nuzleaf, Windup Arm, Hariyama, Roselia, Gumi, Meditite, Squawet, Gligar, Shellos, Reverse Holo a Raichun od holografický. Dobre, ďalší Lost Origin, stratený pôvod. Stratený pôvod je tu s nami, máme V-Star kartu. Bude trener galerii. Dobre, V-Star karta, Roserade, Sligo, Electric Boogie, Roselia, Gumi, Meditite, Meditity, Skôvet, Gligar, Snover, Never Zolo a Podnagrda, Mr. Mime. Šašek si prišiel zo mňa urobiť srandu. Jasné, Lost Origin a jeho Šašek. Tie pull rate, no. Ale stále pozrite sa, máme tu Brilliant Starsy. Ten Charizard tu na mňa čaká. Ja mu naozaj verím, že príde do mojich rúk a pošťastí ma jeho prítomnosťou. Máme tu Floatzilla, Choidwelt, Vibrava, Cherubi, Riolu, Starly, Spiritomb, Purloin. Okej, tak toto ma trošku teraz zaskočilo. Luxusná trener galery Umbreon Vmaxový. Wow. To som normálne nečakal, akože ja už som išiel potom Charizardovi, ale toto ma docela teraz akože prekvapilo. Tak, novoročná otváračka. Super, krása. A bude double hit? A máme Empoleona holografického, takže... Dobre, double hit, rátame. Ale tento Umbreon, fúha, dnes dobré. Kvalita za rozumnú cenu. Dobre, posledný Brilliant Star Tosh Boosteros. Štyri karty, bum, bac, bim. Ohníva, it's a fire starter. Grotl, Berry, Klank, Chimchou, Gable, Turtwig,
Trapinč, Piplap, Golet Reverse Holo a Vodnagarda, Electivír. Non-holografický Electivír. OK, dobre, takže poďme si to tak nejak rýchlo zrekapitulovať. Dnešná otváračka bola úspešná, to môžem teda povedať hneď na šupu. Padol nám tento krásny Umbreon VMAXový, Melmetal VMAXový, Mewtwo V-čkový, Snorlaxa som si tam dal bokom, dobre, to je do mojej zbierky, Surfing Pikachu VMAXový a Venusaurisko, krásny Venusaur, vyzerá ináč aj perfektný centering. Dobre, ten Venusaur, áno, to ma teší, s Umbreonom je to špička dnešného dňa. A máme tu koniec videa. Dnes to bolo brutálske, krásne púly, krásne hity do nového roka. Ako keby som si to prijal a želal. No vlastne si to aj prajem a želám. No nič, moje sociálne siete, staršie videá, na čo dodať? Ahoj!